Nachádzam sa na symbolickom cintoríne nad vrchom Ostredok v Nízkych Tatrách. Tento symbolický cintorín má vzdávať úctu obetiam, ktoré zahynuli v okolí Demenovskej doliny, Ďumbiera, Chopku a slúži tiež ako výstraha nám živým. A nakoľko zajtra idem do Bratislavy si uctiť pamiatku generála Lučanského, ktorý tiež miloval hory a zahynul tragicky vo väzení počas vládnutia teda bývalej vlády. A všetci dobre vieme, za akých okolností a ako sa tam veci kryjú. Ale to teda samozrejme nechcem rozoberať, ale chcem vás pozvať, aby ste teda zajtra prišli tí, čo nemôžete prísť do Martina, kde bude teda nad jeho hrobom pietná spomienka, tak vy, čo budete v Bratislave, alebo teda my, čo budeme v Bratislave a okolí, tak vás pozývam, ako teda každoročne chodíme, alebo teda každoročne už sa stala z toho tradícia a tradíciou to aj ostane, chodiť teda aj na Martinský cintorín, aj na Račiansku ulicu. A teda na Račianskej ulici budem aj ja o 16. Takže kto budete mať čas prísť na pol hodinku, zapaliť sviečku a spomenúť si na generála Lučanského, ktorý sa postavil špeciálnemu prokurátorovi Danielovi Lipšicovi a celej tej bande okolo neho. Takže prídite, vidíme sa tam.